Firma Purgina vznikla v roku 1991 v decembri. Sprvu sme sa zameriavali na tlač vizitiek, potom nejaké textilné etikety a podobne, až nás to priviedlo k samolepiacim etiketám. Vždy sme sa snažili kvalitatívne odlišovať a ponúkať tým klientom vždy maximálnu možnú mieru kvality. Vždy v danom nejakom období sme mali tie technológie, ktoré boli na vrchole akéby nejakej kvality a produktivity. Čím sa ako odlišuje tá firma je, že naozaj na tlač etiket používame primárne offsetovú technológiu. V roku 2020 sme sa rozhodli investovať do Epson SurePress 4533AW, ktorý spĺňal naše požiadavky, ako sa odlíšiť od konkurencie, ako klientovi ponúknuť naozaj vysokú kvalitu tlače a takisto ako priniesť zase nejaké inovačné produkty pre ten trh. SurePress je naozaj user-friendly. To zaškolovanie trvalo 5 pracovných dní. Tréning prebehol rýchlo. Zaškolili sme tým ľudí, ktorí naozaj hocikedy vedia ten stroj obsluhovať veľmi kvalitne. Epson SurePress pre nás prináša niekoľko benefitov. Z dôvodu, že je to water-based, čiže na vodovom základe, ktoré okrem toho, že sú aj ekologické, tak sa vpijú do materiálu. Druhý pre nás bol široký farebný gamut. Vďaka SurePressu my vieme simulovať 95% Pantone. Klienti alebo dizajnéri radi vyberajú všetky možné farby a na 95% máme šancu povedať, jasne, není problém, vieme to nasimulovať. Tretia veľká výhoda bola aj opacitná biela farba, tak použijeme transparentný materiál, dáme opacitnú bielu farbu a na to dáme bežné farby, aby boli pekné živé, aby náhodou nejak nestmavli pod vplyvom toho obsahu toho produktu. Štvrtá veľká vec, ktorú tento stroj ponúka, sú variabilné dáta. Jednak je to veľký trend, často meniace sa nejaké obrázky, alebo keď sú nejaké limitované edície vína alebo nejakého produktu, že je z toho iba 700 kusov, je z toho iba 1300 kusov, vieme každý jeden očíslovať unikátnym číslom. Ten nábeh novej zákazky je prakticky okamžitý od prvej etikety. Ten stroj to vie veľmi efektívne všetko spracovať, pripraviť a vieme striedať jeden job za druhým. Je to atraktívne. To samozrejme, že prináša nejaké príležitosti a aj pre klientov nejaké možnosti, ako zatraktívniť svoje produkty, keď mám naozaj nejaký drahý produkt. Klient mal vymyslenú sériu produktov, je to 7, nazvem to, investičných rumov, veľmi prémiových, ale každý jeden rum mal svoju Pantone farbu a každý rum bol číslovaný, čiže od 1 do povedzme 500. Toto sme vyrobili, aplikovali sme veľmi peknú razbu s embossingom na tie etikety, zabalili a poslali do Škótska. Tá spätná väzba bola veľmi pozitívna a veľká spokojnosť. Ďalší benefit je, že to workflow sa výrazne skrátilo. Od objednávky klienta cez schválenú korektúru po výrobu etiket. Epson SurePress, tento digitálny stroj, sme mali v hľadačiku už dlhšie obdobie. Absolvovali sme nejaké testy, absolvovali sme nejaké skúšky a potom sme sa stretli so zástupcami Epsonu na Label Expo v Bruseli, aby sme sa vedeli dohodnúť, že vlastne tomu nič nebránilo, aby ten stroj ku nám doputoval. S Epsonom sme naozaj spravili nejaké win-win riešenie toho obchodu. Naozaj sa veľmi dobre o nás starajú. Tam tá reakčná doba, keď je nejaký problém, do dvoch dní sem príde technik, ktorý tú chybu odstráni a vyrábame ďalej. Takže po zhodnotení všetkých parametrov, ktoré sme zvažovali, tak tá voľba pre SurePress L4533AW bola viac menej vcelku jednoznačná. Ten stroj naozaj spĺňa všetky tie naše očakávania, ktoré od momentálne od digitálneho stroja potrebujeme.